Čaute, dneska vám urobíme chau. Ukáž svoju tašku. Takže takýto chau budeme mať. Takže ako najlepšia vec z chaulu je toto, minitky. Ukáž. Toto je najlepšie. No, takže paníčko, teda vodička. Začneme s Insajom. 3, 2, 1. Máme isté trička, no. Tak to takéto. Takže prvú vec tu máme. Ukáž. Potom ja tu mám takéto a ty takéto masážne. Takže ako ďalej máme ten action, ja mám toto a phone charm a ty máš potom takéto paper bloky a zrušilo a takéto nálepky. Potom tu máme takéto. Potom tu mám takúto svietiacu mašličku a takéto sladké a tieto tašky. A ako posledné sérum na vlasy. To by bolo všetko, bye bye.